poslednu z obžalovaných. Zadržali v jej sprisahaneckom byte. Bola jeho majiteľkou. Pýtate sa, kto sú títo ľudia. Našiel sa medzi nimi, možno vás to prekvapí, ani ja som nevychádzal z údivu, i dôstojník, syn plukovníka, Sergej Golovin. Druhá je Musia. Jej skutočné meno sa pravdepodobne nikdy nedozvieme. Skromne ho odmieta zverejniť. Jej činy sú však našťastie jasné. Ďalší je Werner. Zabiják rovnakého zrna. Staňte láskavo. I jeho pravé meno zostane tajomstvom pre nás i pre históriu. Neublíži to ani nám, ani histórii. Počúva na prezývku Werner. Vasilij Kaširin. Narodený 15. augusta. Netreba, už ste nám to raz povedali. Kto je tento zbabelý muž? Čo v ňom vyvolalo strach? Pochádza z váženej rodiny. Vydrž vás ja. O chvíľu bude po všetkom. Páňa Kovalčuková strieľala, síce nie na jeho excelenciu, strieľala vo svojom príbytku. Privítala políciu s revolverom a jedného konfidenta trafila do hlavy. Zostala po ňom rodina, žena a tri malé. Vasilij, len aby sa Vasilij nerozplakal. Obesi. Súdca pôjde poradiť. Vážená pani, urobili sme všetko, čo sme mohli a čo sme mali. Pôjde tiež s vami. Čakali sme, kým vás bude viacej. Už aby sme sa ho zbavili, Estonca bláznivého. Okolo jeho celý musíme chodiť po špičkách. Prosím. Ten jeden. Miesta máme dosť. Ostatne neostanete tu dlho. Vášho suseda vám nezávidím. Cigánik. Pôjde tiež s vami, že takého chlapa vôbec zem zrodila. Prosím. Pokojne, Jansson, už to bude skoro. Ja nechcem obesiť. Nechcem obesiť. Tak si mal naponáhlo. Už to bude, Ivánuška. Ja nechcem obesiť.
si sa zbláznil. Je to dobrá vec, braček. Len tí Milani, čo ich obesia. Ale ináč je to skvelá záležitosť. Obleca nesú raňajky. Robil hlúposti. Aby telo ľahšie zomrlo, treba ho zoslabovať a nie otužovať. Do paroma. Asi sa bojím smrti. Prečo som zarástol? Nebol som zarastený a zrazu som zarástol. Prečo? Zjem iba polovicu raňajok. Treba zoslaznúť. Dobré ráno, vaše blahorodie. Musím vám oznámiť, že rozsudky potvrdili. Viete, čo vás čaká? Noc alebo dve. Vaši blízky vás môžu navštíviť. Rozlúčiť sa s vami. Dvaja neprichádzate do úvahy. Nemáte mená, nemáte ani príbuzný. Chceš, aby ťa niekto navštívil? Na čo navštívil? No na rozlúčku. Mať alebo brat? Ja nechcem obesiť. Rozdajte jedlo.